Diaľnica D1 sa začína v Bratislave na Viedenskej ceste, kde sa križuje s existujúcou diaľnicou D2 a skončí na štátnej hranici Slovenskej republiky s Ukrajinou v obci Záhor, kde nadviaže na plánovanú ukrajinskú diaľnicu M6. Prvý úsek diaľnice Viedenská cesta prístavný most, prechádzajúci priamo centrom Bratislavy, je motoristom k dispozícii od decembra 2005. Je súčasťou dobudovávaného obchvatu Bratislavy. Úsek bol postavený za spolúčasti Európskeho fondu ISPA, podobne ako od roku 2002 nadväzný bratislavský úsek Mierová-Senecká, spolufinancovaný predstupovým fondom FARE. Z Bratislavy môže v súčasnosti motorista komfortne využiť plných 158 km kontinuálnej diaľnice, ktorá končí v Sverepci. Takmer 9-kilometrový úsek Latce-Sverepec je v užívaní od decembra 2005. Na dĺžke takmer 10 kilometrov sa nachádza 14 mostov, z ktorých niektoré dosahujú impozantné výšky nad okolitým terénom. V súčasnosti je v prevádzke kontinuálny západný ťah z Bratislavy, vedúci Považím a končiaci v Sverepci v dĺžke 158 kilometrov, ďalej severný ťah Ivachnová-Važec v dĺžke 47 kilometrov, Behárovce-Fričovce s tunelom Branisko v dĺžke 10 kilometrov a východný ťah Prešov-Košice v dĺžke 25 kilometrov. Súčasťou diaľnice bude množstvo objektov, z ktorých za zmienku stojí viac ako 50 plánovaných mostov a estakád, z nich estakáda Prievoz v Bratislave v dĺžke 1765 metrov je už vybudovaná. Mnohé mosty a objekty sa nachádzajú v extrémnych výškach, napríklad plánovaná mestská estakáda v Považskej Bystrici pôjde v 40-metrovej výške nad mestom. Na diaľnici bude 14 tunelov v celkovej dĺžke takmer 28 kilometrov, z ktorých je od roku 2003 v prevádzke takmer 5 kilometrov dlhý tunel Branisko a prerazená úniková štôľňa najdlhšieho tunela Višňové s dĺžkou takmer 7,5 kilometra. Sverepec Vrtižer, Vrtižer Hričovské Podhradie. Sú úseky diaľnice vedúce do Žiliny. Prvý prechádza mestom Považská Bystrica, má dĺžku 9,5 kilometra, pričom dominantné na ňom sú mostné estakády, z ktorých najvyššia bude prechádzať mestom vo výške 40 metrov. Začiatok výstavby je naplánovaný na koniec roka 2006. Druhý sa buduje od roku 2004, pričom jeho dĺžka je takmer 13 kilometrov. Hričovské Podhradie, Lietavská Lúčka, Lietavská Lúčka, Turany. Úsek Lietavská Lúčka Turany je vládou schválený projekt na výstavbu a financovanie formou verejno-súkromného partnerstva. Ide o takmer 30-kilometrovú stavbu, ktorej súčasťou bude aj najdlhší tunel na Slovensku, Višňové, s dĺžkou 7,5 kilometra, na ktorom je už prerazená štôľňa, základ budúcej tunelovej rúry. Ivachnová Hybe, Hybe-Važec. Na úseku Ivachnová-Hybe začne výstavba odpočívadla Dechtáre na jar 2006. Úsek Hybe-Važec v dĺžke 10,63 km sa buduje od roku 1996. V roku 2005 bolo odovzdaných 15 objektov súvisiacich s odpočívadlom Východná. Važec-Mengusovce. Úsek je vo výstavbe od roku 1998. Jeho súčasťou je 23 mostov. Mengusovce-Jánovce. Táto časť diaľnice bola rozdelená na 3 úseky. Výstavba prvého úseku sa začne v marci 2006. Druhý úsek a tretí úsek sú vo výstavbe od roku 2005 s plánovaným ukončením v roku 2008. Táto časť diaľnice sa financuje z prostriedkov Kohézneho fondu a z úveru Európskej investičnej banky. Jánovce-Jablonov, Jablonov-Studenec, Studenec-Behárovce. Behárovce-Fričovce. Na tomto úseku je vybudovaný tunel Branisko, ktorý bol ako prvý diaľničný tunel na území Slovenskej republiky odovzdaný do užívania v roku 2003. Jeho dĺžka je necelých 5 kilometrov. Svinia, Prešov západ. Tejto časti diaľnice predchádza úsek Fričovce-Svinia v celkovej dĺžke 10,93 km. Úsek Svinia, Prešov západ je vo výstavbe od roku 2005 s predpokladaným ukončením v roku 2008. Naň bude nadväzovať úsek Prešov západ, Prešov juh, ktorého začiatok výstavby je plánovaný v roku 2010. Prešov juh Budimír, Budimír Bydovce, Bydovce Dargov, Dargov Pozdišovce, Pozdišovce štátna hranica Slovenskej republiky a Ukrajiny. Od začiatku úseku Prešov juh Budimír nás delí od štátnej hranice s Ukrajinou 112 kilometrov.
Táto časť diaľnice je rozdelená do 5 úsekov, ktoré sú v súčasnom období v stave prípravy.